Obnovu vozového parku realizuje SAD Prievidza od roku 2005. Je to v súlade s dlhodobým plánom. Podľa zákona by v prímestskej doprave nemali premávať autobusy staršie ako 16 rokov. Z celkového počtu 166 autobusov sa za posledné roky podarilo odovzdať do prevádzky už 151 nových. Tým bude vymenených 91% vozového parku v SAD Prievidza. Vlastne sa dostávame na priemerný vek autobusov 4,1 roka. Náklady na nákup 26 nových autobusov dosiahli sumu takmer 5 miliónov eur. Nákup financoval dopravca. Autobusy budú premávať na prímestských linkách v rámci regiónu. 17 autobusov bude jazdiť v regióne Prievidza, 5 autobusov v Partizánskom, 4 autobusy v Bánovciach nad Bebravou. Pre občanov to znamená predovšetkým bezpečnosť pri preprave cestujúcich, taktiež určitý komfort a pohodlie bez predpokladu nároku na zvyšovanie cestovného. Autobusy sú ekologickejšie a vybavené sú klimatizáciou, informačným systémom a elektronickým odbavovacím systémom napojeným na online sledovanie na dopravnom dispečingu. Majú nižšiu spotrebu pohonných hmôt, čo sa prejaví na šetrení nákladov. Typy autobusov sú rôzne. Pretože my máme vysledované teraz ten počet prepravených osôb podľa toho, aká je potreba jednotlivé obce. Sú obce, ktoré potrebujú väčšie autobusy a ktoré menšie. V tomto si myslím, že obidve naše sadky urobili kus roboty a naozaj máme jeden z najmodernejších a najnovších vozových parkov na Slovensku. Toto je jedna z tých najväčších investícií v tomto volebnom období. Minulý rok sa takisto nakúpili, predchádzajúci rok sa nakúpil väčší počet autobusov, určite nezastaneme. Do kompletnej obnovy vozového parku prievidzkej sadky treba vymeniť ešte 9% autobusov. Tento proces by sa mal završiť v budúcom roku. V regióne Horného Ponitria dopravca prepraví ročne autobusmi prímestskej dopravy priemerne 10 miliónov cestujúcich. Je to viac ako 8 miliónov tarifných kilometrov.